ten Lucik však už mešká. Za 10 minút mám byť u doktorky. Však to nestihnem. Ale už ma sede až veľmi. Naozaj konečne na decibol. Meškáš, môj Lucik. Za 10 minút mám byť u doktora a keď to nestihnem, tak mi dajú ďalší termín až za rok. A za rok sa už aj nemusím dožiť. Neboj sa, babi, za 3 minúty sme tam, ale musíš si držať protézu. A je ísť pomaly, lebo tu mám moč pre doktorku a žavaraniny. Ale ísť rýchlejší, lebo nestihnem tú doktorku. Šupy mi vypadnú. Mám čo? Ja to budem. To ma nedočujem tej doktorky. Ale čo sa dostaneš?